ďakujem, chlapci, čo pre mňa robíte. Teda hlavne pre otca, samozrejme. Neblbnite, Evi. Tak sme v podstate rodina. A prestaňte bivíkať. Ja som Euka. Roman? Ja Dodo. Výborne. Hneď sa nám bude ľahšie rozprávať. No, veď aj máme o čom. No. Teda, viete, Euka, s Hrčom, teda s vašim otcom, s tvojim otcom sme sa v poslednom čase viackrát stretli. Bol to veľmi ústretový človek. To bol, potvrdzujem. No, ktorý nám veľmi pomohol s jednou veľmi citlivou záležitosťou. Veľmi, veľmi nám pomohol. No a urobil to práve v deň, keď... Táňa, moja žena, prepáčte, toto musím. Zlatko? Môžeš mi povedať, kto je tá kurva, s ktorou ťa videli v meste? Zlatko... Ja som si už zvykla, že sa vláčiš s hocikým. Ale Alenke to nevadí? Zlatko, tá žena, to je Euka. Že ju pozdravujem. Euka Hrčanská, to je Hrčová dcéra. To je veľmi slušná žena, Táňa. Čože? Prišla Eva? Ahoj, Táňa! Čau, Evi! Čau!